republiky so svojou 30. anéokou Roadster z roku 1935. Tady už je teda trošku rastl ten motor. Centimetrov. 30 koní, maximálka 100 km v hodině. Takže máme šťastnou cestu. Od roku 1910 robil aj trojkolky a tento automobil sa vyrábal vlastne v roku 1945 až 1947.
Takže prajeme šťastnú a bezpečne. Tuším čtvrtý.
máme šťastnú cestu. Thank you.
oblúbenec Ariel Foursquare z roku 1932, 500 kubických centimetrů, 22 koní. Pan Jiří Havel z Brna. Hrajeme šťastnou cestu, jsme rádi, že došli. Ariel Foursquare je čtvrválec.
František Asík, Aero 662 z roku 1932. Meno som povedal dobre? Dobre, lebo mám tu dvie mena. Chýba spolujezdec. 662 kubických centimetrov podľa zvuku dvojtakt. Prajeme šťastnú cestu. Kto máže ten jeden?